Veľa ľudí splýva so svojimi myšlienkami, emóciami. Vy sa stotožňujete s tými myšlienkami, s tými emóciami, ale radšej sa staňte tou prítomnosťou. Lebo vy ste tým priestorom, v ktorom sa tie myšlienky a emócie objavujú. Nestotožňujte sa s nimi, proste to vnímajte ako nejaké ľudské myšlienky a ľudské emócie, hej. Nemôžete sa na ne chytiť a proste nechať sa len tak rôzne unášať nimi a rozvázať ich, vtedy si sa s nimi stotožnili. Musíte si všimnúť tie myšlienky hneď ak prídu, ešte predtým, ako sa ich necháte nimi ako keby chytiť do pasce a proste si ich len všimnúť. Vtedy objavíte tú krásu toho prebudenia, hej, že zrazu ste tým priestorom za nimi, zrazu ste tou prítomnosťou. A keď riešite nejakú situáciu, staňte sa ako keby tou prítomnosťou a ponorte sa do tej situácie. Buďte úplne vedomí, lebo aj keď sa s niekým bavíte, nie je dôležité až tak, čo poviete úplne najviac, ale obrovskú dôležitú rolu zohráva to polevedomie, ktoré spolu vytvoríte. Viete, to spojenie, to ako sa pri tom cítite a vždycky z tej situácie priamo z nej vyplyne to riešenie a tie správne slova, keď sa do nej ponoríte a odpútate sa od tých myšlienok a stanete sa tým priestorom, ktorý je za tými myšlienkami.